vo farmárskom domčeku sa schyľuje k dráme. Alex vyzvedá, komu Šimon chcel dať imunitu. Imunitu. Držky ma to je zaujímavé, že komu, vieš, láska moja. No ale nikto to nevie, ani to nebudeš vedieť. Ale to nemusíš povedať. Nemôžem. Prečo? Lebo to je tajné. Na čo to budeš vedieť? Nedal som ho nikomu. A komu si ho chcel dať? Ne. To je tajné. Tak ja neviem, tak ma to zaujíma, komu si ho chcel dať. Keď na sebe. Tebe. Prestaň. Vážne som povedal, že dve osoby mám a že jedna mi už odišla. No a druhá. Ktoré by som to dal. A druhá? Aha. Ale to bolo skaz toho, že bola zranená. Iba mne sa s tým zhovedla a nechcela proste, aby som to niekomu vravil, že iba natiahnuté stehno jednoducho. Úplne som zostala zaskočená, pretože Julia ma vlastne vyhodila a vôbec sa tomu nechápala, absolútne, pretože si neviem predstaviť, že by Šimona vlastne niekto vyhodil a potom by som mu dávala imunitu za to, že má niečo s nohou. Tak som bola nahnevaná. Tak to je také divné, že Julano vyhodia tej držiny imunitu. Nedával som jej. A preto, vidíš, som ti to nechcel povedať. Ani som to nikomu nechcel povedať, lebo som vedel, že sa aj nahnevaš na mňa. Ale vôbec, že takéto napadne, ešte nechápem tomu absolútne. Vidíš, aká si nahnevaná teraz na mňa, ja to vidím. Hej, úplne som nahnevaná. Ty si to chcel tak dať a potom si si uvedomil, že chceš byť ochránený, tak preto si to nedal. Nie, vôbec to tak nebolo. Ale prosím ťa. Alex. Naozaj to tak nebolo. Ne, ja nejsem mal, tak mne to je také divné, že... Áno. Že ja chápeš, že ma vyhodia ty... Čo je počkať, ja ti poviem, že máš dať zaslúžku Alexa, a ty držíš či imunitu. Alex. Čo ti dáva? To som vôbec nečakala od teba absolútne. Ja si myslím, že Alex trošku žiarli stále, určite. Ja budem aj rád, že nech žiarli proste. Určite nech nie veľa, ale som rád, keď dievča žiarli, lebo jednoducho viem, že proste som jej vtedy.